Záverečný turnaj tohto najväčšieho futbalového sviatku, ktorý sa začne presne o rok a 6 dní v Juhoafrickej republike, je rozbehnutá výborne. Všetko to teraz musíme potvrdiť v poslednom medzištátnom vystúpení sezóny 2008-2009 doma proti trpaslíkovi zo San Marina. Proti mužstvu, s ktorým sme odohrali 3 vzájomné stretnutia v posledných 2 kvalifikáciách. Strelili sme v nich 15 gólov, podelilo sa o ne 10 strelcov. Veríme, že dnes pribudnú niektorí ďalší hráči do streleckej listiny našej futbalovej reprezentácie. Štadión na Bratislavskom tehelnom poli je zaplnený veľmi skromne, takže to želanie trénera Vlada Vajsa po našom úspechu 1. apríla na Pražskej Letnej nebolo naplnené, aby silná divácka kulisa vyprevádzala našich na tomto našom zatiaľ najväčšom štadióne do súboja proti európskemu a svetovému trpaslíkovi proti San Marínu. Čaká nás mužstvo, ktoré sa ocitlo na samom dne svetového rebríčka FIFA, mužstvo, ktoré účinkuje v kvalifikáciách od svetového šampionátu 1994, mužstvo, ktoré v 80 kvalifikačných zápasoch inkasovalo 350 gólov, z toho 178 v súbojoch o majstrovstvá sveta. Tréner Gianpaolo Mazza veľmi sympaticky povedal, že je pre San Marino vždy veľkou cťou, ak môžu jeho hráči cestovať po Európe, hrať proti renomovaným reprezentáciám z významných šampionátov a navyše na pekných a veľkých štadiónoch z domáceho futbalu v San Maríne. Pripomenieme, že mužstvá z tejto malej krajinky, z tohto miništátiku účinkujú v najnižších talianských súťažiach. Samozrejme na niečo podobné zvyknutí nie sú. Naši už nastupujú na pravej strane obrazovky v bielých dresoch v zostave, aká sa zatiaľ neobjavila v kvalifikácii svetového šampionátu. S číslom 3 Ľuboš Hanzel, futbalista s poradovým číslom 29, ktorý nastupuje v slovenskej reprezentácii v kvalifikácii majstrovstiev sveta 2010. Úloha je celkom zrejmá, tak ako v predchádzajúcich kvalifikáciách o svetové či európske šampionáty, keď sme doma proti trpaslíkom skupín nikdy nezaváhali. To isté platí aj dnes. Pripomenieme, že so San Marínom sme v októbri 2007 vyhrali v domácom prostredí v Dubnici nad Váhom 7-0. Na úvod hymny oboch krajín.